krásny a nerušený poslech vám ze studia Morava přeje Radek na svobodném vysílači CS. Peter Insider odhaluje. Skončila se doba starého kontextu existence a Matrixu. Jak bude vypadat uspořádání světa? Chcete se dozvědět pravdu? Poslouchejte nás a dozvíte se víc. Peter Insider odhaluje. Informace, které mají časový přesah. Tak, krásný dobrý večer, dámy a pánové, tady na studiu Morava na svobodném vysílači CS. Dneska naše studio už má druhý vstup v dnešní takové té hodinkové relaci. My jsme měli pauzu, vyslal Pavel Hlávka, předal pozdě, musím to na něho fláknout. A máme tady Petra Insider, přátelé, takže máme přímé spojení, jsme ve vysílání a já Petra pozdravím a samozřejmě nechám ho, aby vám samozřejmě vás taky pozdravil, aby vám řekl pár slov a půjdeme na to, řekneme si témy a nebudem to zdržovat. Tak já zdravím v prvom rade teba, ale aj takisto všetkých, či už pravidelných alebo nepravidelných poslucháčov SVCS. Tak, pro ty začáteční máme za sebou, přátelé, venku je tma už jak v pytli, zima a Vánoce nám klepou takzvaně na dveře, covid taky a já vám řeknu, jaké budou témata pro tento večer. Takže ako a prečo sme takmer prišli o novú realitu, takže jak a proč sme prišli, sme takmer, tyjo, teďka jak mám přiložiť takmer? Téměř prišli o novú realitu, ešte že tady mám toho multilingvíž nadaného chocha. Ako nás zachránilo pozitívne kolektívne vedomie, takže jak nás zachránilo pozitívne kolektívne vedomí a ako dokážeme pozitívnym kolektívnym vedomím modelovať novú realitu, takže jak dokážeme pozitívnym kolektívnym vedomím modelovať novú realitu, nebo ji taky vytvářet. Přátelé, to sú témata, na ktoré bude dneska odpovídat Peter Insider. Je tady čtvrteční pořad s Peterem, takže Peter, máš slovo. A ja som zvědav, co zase dneska nového přijde za informace. Tak dnešné vysielanie by som povedal, že pomerne jasne, zrejme a dobre, alebo dnešný program, keď to tak chceme nazvať, nadväzuje na program z minula, ktorého hlavnou témou alebo nosnou témou je kolektívne vedomie, možno by som povedal vedomie a povedomie, ale ja by som povedal skôr vedomie. A tu nás sa to, teda dneska by sme to mali poňať v takom širšom kontexte, že ako a prečo sme takmer prišli, lebo budeme sa baviť o novej realite, takisto ako predtým. I keď predtým to bolo zase v inom kontexte, hej, že kolektívne vedomie a spolu s realitou a tak ďalej, ale vtedy to bolo vôbec, že o čom to je. Že čo je to kolektívne vedomie, že dobre, máme tu nejaký pojem, ktorý je pojem sem, pojem tam, čiže to kolektívne vedomie sme si ho tak plus minus drobne nejak definovali. A teraz sa poďme baviť o tom zasadení kolektívneho vedomia do určitých širších kontextov. A tu na
tuná je, alebo by mala byť reč, a naozaj mala by byť reč o tom, že my sme naozaj dostali jedinečnú šancu na to, ako si tvoriť a vytvoriť, takto poviem, alebo takto povedzme, novú realitu, nový kontext existencie. A zrazu teraz taká otázka, no dobre, a teraz ako však my už sme v ňom, tak ako, čo je to za téma, hej, že, lebo veľa ľudí si toto určite pri prečítaní našich tém, ktoré myslím, že však už boli v kalendári, či spletiem sa? Myslím, že už boli tieto témy v kalendári, či? Ty povedz. V kalendáři samozřejmě v tom, co jsi mi poslal na ten měsíc, ano, ale posluchači vlastně je slyšeli dneska poprvé, protože je to premiéra. Ano, ale já jsem myslel, že v kalendáři, hej, tak... Jo, jasně, no. Někdo by si povedal, no dobré, tak ale tak jsme v něj, či nejsme v něj, alebo se to... No, no to je s tou novou realitou, alebo... ale by sme to korektnejšie nazvať, že s novým kontextom existencie to nie je zasa až také jednoduché, ako to na prvý pohľad vyzerá, respektíve na prvé počutie sa to môže zdať. Stále je to v procese v akýchsi fázach tvorby, kreácie, a stále sa to nejak... dynamicky vyvíja, proste tá dynamika sa nejak mení, moduluje, a to môže spôsobovať, no, na jednej strane je to najhlavnejšia, to je taká tá hlavná, tá nosná výhoda, ale na druhej strane to je, hej, to je ako ten meč o dvoch čepeliach. No a ale na druhej strane, keď sa k tomu nepristupuje vecne, vecne, zodpovedne a proste náležite by som to povedal komplexne, že dobre, no veď, ale nemôžeme nejakú vec teraz zobrať a vytrhnúť to z kontextu a teraz a hurá vynález, ako sa povie, znovu sme objavili koleso, no tak inak poviem, môžeme to aj tak robiť, ale potom ten výsledok, teda čokoľvek, či už to bude nejaká vec akákoľvek, alebo nejaký jav, alebo teda proces, čo všetko môže spadať, teda bude spadať pod javy, tak to bude potom aj tak vyzerať. Čiže bude to stáť za jednu veľkú figu borovú. No a v prvom rade, aby sme zodpovedali tú otázku, čo znamená, aby sme začali rozoberať prvú tému, ktorá znie, ako a prečo sme prišli, a to je to, nie že sme prišli, ale takmer sme prišli, o novú realitu, respektíve o nový kontext existencie. No, ono je to o tom, že to kolektívne vedomie a povedomie, no, bolo také, povedal by som, že v určitých fázach bol ten prístup jednak k jeho udržiavaniu a jednak čiže vôbec, aby mohlo existovať poprvé, a k udržiavaniu by sme nazvali jeho smeru. Čiže takej tej intencie bol strašne laxný. Taký ten prístup bol taký, no tak nejak bolo, nejak bude, sa to predsa nejak vyvrbí, a čo my tuto nebudeme sa s tým na čo by sme sa s tým zaoberali, to predsa druhí ľudia za nás budú robiť. No, potom to tak všetko samozrejme aj vyzerá, keď si to všetci povedia, ktorí by potenciálne vzaté do toho mohli byť, do toho procesu mohli byť zainteresovaní. V tomto prípade samozrejme to neboli všetci,
Ale ak si to povie určité, ale to nemôžeme, lebo to je tak, hej, že nadkritická väčšina. Tak lebo bude väčšina, lebo je menšina. Hej, nedá sa s tým, nedá sa svietiť, nedá sa s tým nič robiť. To je to, ako príklad poviem, keď niekto povie, že bol vynájdený nejaký taký a onaký zákon, ja neviem, fyzikálny, chemický, alebo čo ja viem. Neviem, kde som počul také, že bola vynájdená DNA, no nič z toho nebolo vynájdené. Tie veci predsa všetky existovali dávno predtým, než sme vôbec my ako ľudský druh vznikli. Čiže treba povedať, že bol opraviť treba tú terminológiu, hej, tie pojmy. Objavený, hej, to je obrovský rozdiel, vynájsť a objaviť. No a v tomto zmysle alebo z tohto uhla pohľadu tie ľudia, ktorí sa ako by som to povedal, kolektívne vedomie, lebo v podstate to je, povedal by som, že sa dotýkam ako prvej, tak aj druhej, teda prostrednej témy, že práve vďaka kolektívnemu vedomiu sme bola táto nová realita. Teda no, to by som aj nepovedal, že len nová realita, ale aj táto čo? Transformačná medzistanica, v ktorej sa momentálne nachádzame, bola zachránená. A to teda doslova, ale to už bude predmet neskoršej debaty dneska. V súvislosti, a to zase by som povedal, že to už je taká, bože, už zase insidera jeho mantra, ale je to pravda. Frustrácia, všeobecná frustrácia veľkej väčšiny, dokonca aj tých ľudí, ktorí sú akýsi, aby sme ich pomenovali, ktorí sú akýsi mentálne, spirituálne a tak ďalej zobudení. Celá táto situácia z reziduálneho efektu, respektíve z reziduálnych efektov, čiže máme tu tento nešťastný koronavírus, potom s tým súvisí ekonomicko-hospodárska kríza a samozrejme máme tu problém s tým, že nikto nevie, a to naozaj nikto nevie, akým štýlom bude ďalej vyzerať, teda tá budúcnosť je veľmi neistá a nikto nevie, akým štýlom bude vyzerať alebo budú vyzerať usporiadania geografické uzla, ja mocem geopolitické, vzhľadom k tomu, že sú také, by som povedal, lokálne vojny, ktoré sa ako keby tak zhlukujú, zgrupujú do jedného veľkého globálneho konfliktu. A to už som bol ako aj ja dosť prekvapený pomerne, že aj ľudia, ktorí naozaj mali takú, ako by sme to pomenovali, také zdravé nadšenie, taký elán, taký entuziasmus, že a poďme do toho a riešme túto novú realitu. A zrazu boli taký apatický a čo ja viem, čo sa stalo a to bol dôvod, prečo sme takmer prišli o novú realitu vzhľadom k tomu, že rôzne, no, ja neviem, tak politeistické náboženstva im hovoria bohovia, tak ale ja neviem, tak lebo keď je
nejaká tá, takáto bytosť astrálna, negatívna, tak ja neviem, také tie klasické abrahamovské náboženstva, hej. Judaizmus, kresťanstvo, islám im hovoria, alebo ich nazývajú, že démoni a tak. No tak tým oslabením tohto egregory, tohto pozitívneho kolektívneho vedomia, títo ľudia nechtiac, lebo však samozrejme nechtiac, no keby to vedeli, tak určite, aj keď je pravda, že v dnešnej dobe je neuveriteľne náročné neupadnúť do tej do depresie, do letargie a tak ďalej, ale vzhľadom k tomu, akí boli tí ľudia plní entuzmie, eziazmu, elánu, tak určite to neurobili na schvál, to je jasné. Ale šli aké rôzne takéto entity, ich nebudem menovať, možno ak by takto chcel vedieť, tak sa dá nájsť. Hlavne s dajú nájsť, aké sú negatívne, lebo sú to politeistické náboženstva, čiže negatívni bohovia alebo zlí bohovia starej Mezopotámie, staroaramejskej civilizácie, to je katastrofa to slovo, a tak ďalej a tak ďalej. A sú to zaškodnícke bytosti, ktorých energetický, lebo to sú astrálne bytosti, ktorých energetický profil je taký zlý, čisto proste ako čisté zlo, číre zlo, že vlastne oni nedokážu žiť, fungovať sami, ako to poviem, sami so sebou, ale potrebujú energeticky, čiže na jemnohmotnej, proste nefyzickej astrálnej úrovni, ako to poviem, no, nie viedať, ale to je vyslovene, že vyžierať ľudí a rozosievať hádky, spory, nedorozumenia, zlo a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže toto bol taký dosť veľký problém, s ktorým sme sa potýkali. No, ja by som povedal, že nie v hodine 12, že o 5 minút 12, nie na pravý obed, že v hodine 12, ale bolo 4 na 1. A keď si to tí ľudia nejak, nie že nie len my, že v rámci organizácie, že v rámci ACIO, ale aj celkovo proste tí ľudia zrazu spamätali, prišiel ten impuls, že ľudia, však ale sa spamätajte, a čo chcete, aby sa to všetko, čo ste doteraz to úsilie, či už vo fyzickom, teda tom hrubohmotnom svete, alebo aj zase naopak v tom astrálnom, nefyzickom, čiže jemnohmotnom svete, ako vy chcete, aby to prišlo na vnívoč, na zmar, však sa ako zobudíte, však to je nezmysel. No a od svetelných bytostí sa to, ako astrálnych, prišiel ten impuls, len to je to, že tie impulzy prichádzali vždy, aj v minulosti, len vravím, no teraz máme tu jedinečnú šancu, tú príležitosť, si tu, a to je to, novú realitu. A to je to, že my ako ľudia si naozaj rozhodujeme, lebo niekto povie, no veď, ale to bolo aj v minulosti, to tu insider, čo objavil koleso. Vždy to bolo v minulosti, teda to platilo, to také strašne známe, že každý si je, alebo poviem, že všetci sme si strojcami vlastného šťastia a vlastného osudu. To ja nepopieram, že to tak bolo. Ale nikdy doteraz sme nemali tú šancu, ako ju máme, alebo
akú sme ju, tak poviem, dostali počnúc 20. aprílom pre vás, bratov Čechov, Dubnom tohto roku, čiže 2020. No a kedy sme rozbúrali starý kontext existencie, keď sme sa, teda poviem, staré kontexty existencie, kedy sme sa odopli od starého Matrixu a naozaj môžeme si to stavať, ako chceme. No a to je vlastne to, čo teda to, aby som sa vrátil k tej prvej téme, to je vlastne ten spôsob, ten systém, že ich, teda tých dej, hej, že, lebo oni, hej, čo v slovenčine, v češtine, no čo to nemá veľkú výpovednú hodnotu, ale vravím v angličtine dej, the hierarchy enslaving you, čiže hierarchia, ktorá ťa zotročuje. Čiže keď poviem oni, tak hierarchie, ktorá nás zotročuje. A to je to. Oni sa nevedia vôbec zmieriť s tým, že už tieto elity, že už nás proste nevedia, nemôžu ovládať a sú z toho úplne hotoví. No a tak by urobili čokoľvek, a to teraz akože doslova čokoľvek, aby sa mohli, ako to poviem, proste zaháknuť, dostať naspäť sem. A preto vlastne ako takým štandardným, teda zvolili veľmi neštandardný spôsob, ako sa v úvodzovkách zoštandardizovať, hej. Čiže táto Umbrella, hej, táto korporácia, ktorej v úvodzovkách v hlavným poľom pôsobnosti bol vývoj biologických, chemických a biochemických zbraní, tak vytvorila COVID, čiže koronavírus, no a neviem, to už je tak spolu spojené, hej, tieto reziduálne efekty alebo rezidua. No a plus ten, to je prvá vec, hej, že máme tu tento koronavírus. Potom s tým súvisiaca, znova to zopakujem, ekonomicko-finančno-hospodárska kríza, a potom sú tu tieto lokálne vojny, konflikty. Lenže my si musíme uvedomiť ďalšiu vec, že s tým, že naozaj to je taký trošku humor, jeden kamarát, že ja už o koronavíruse nechcem ani počuť, že som sa ho tak spýtal, a čo, však ako aj mne to vadí, ale akože čo. A on to tak pekne povedal, že na mňa už koronavírus kúka aj z chladničky, keď otvorím. Som sa tak zasmial, ale v podstate je to pravda, lebo to je už vyslo, to už akože to je katastrofa. To už ľudia vyslovene, ja čo poznám, tak 4 z 5 ľudí, keď pozerajú telku alebo počúvajú rádio, tak prepínajú alebo prelaďujú, už keď sa dačo hovorí, čokoľvek súvisí s koronavírusom, lebo ľudia sú to presítení. Hej? To už nie je o tom, že dobre, poďme to nejak riešiť, ale čiže toto je ten, ale to je len ten, ako to nazvem, dôsledok prvej línie. A potom v ďalšej línii, že ľudia upadajú, to čo som hovoril, že aj tí, ktorí boli predtým plní, taký vyslovene, že až premotivovaní toho splniť entuziasmu a elánu a neviem čoho do zmeny, že upadli do toho, do takých tých depresí a letargií. Ale ďalšia vec, že s tým, že koronavírus spôsobil, že ľudia, teda väčšina, musí zostať doma, alebo majú veľmi obmedzené možnosti pohybu mimo domu alebo bytu. Okrem toho, že to spôsobuje finančné problémy,
čo je ďalší problém, a tak jedno s druhým. Ale našťastie sa nám podarilo tú, ako to nazvem, tú hladinu, hladinu, tak ale technicky vzaté je to pravda, to jadro toho egregoru alebo tej egregory, ak niekto viete, tak ľudne môžete napísať alebo zavolať, lebo ja sa bez hanby priznám, že neviem, či je to ten egregor alebo tá egregora, ten egregory, neviem, alebo to, tak to jadro a plus aj taký, také tie širšie obaly okolo jadra sa podarilo nielen zachovať, ale dokonca aj rozšíriť. To jadro, teda jadro beriem späť, to egregory, teda tá astrálna bytosť, ktorá tu v úvodzovkách doslova je za zmenu. Že poďme pre zmenu. A to poďme pre zmenu znamená ako vyslovene, že dobre, vieme, že sme sa odpojili, už ako nechceme tu vôbec nejak, ako by som to povedal, nechceme ani počuť o starom kontexte existencie, tak poďme si riešiť ten nový. Hej? A to je super, že aj napriek tomu všetkému tieto svetelné bytosti dokážu, teda dokázali, beriem späť, lebo to sa stalo, ako oni stále tie impulzy vysielajú, to ako zase o to pokoj, ale keď už to bolo naozaj také, že my sme robili, čo sme chceli, my rovná sa ako ACIO, ako organizácia, ale nedalo sa svietiť, proste sme nemohli sme nič urobiť viac. Tieto svetelné bytosti nám, ako by som to povedal, vyslali tie impulzy, zasvietili nám, keď to musím takto povedať, lebo neviem, nie som v tejto problematike odborník, zasvietili nám na pomoc. Hej. A čo, neviem, ako by som to povedal, ale ma to irituje. A to naozaj, ako ja si myslím, že je to tým brainwashingom, poprvé brainwashing, teda tak to poviem. Je to akási synergia, čiže súhrný efekt, ja tomu tak pekne hovorím, že jedna plus jedna sú tri, že dve a viac nezávislých síl alebo javov dáva viac ako 100%, teda 200%, pardon, lebo 100 a 100. Ono je to aj o tom, podľa mňa, hej, že predsa my ako, no pardon, aby som sa vyjadril k čomu, že napriek tomu enormnému číslu, k tomu počtu, hej, ľudí, ktorí tvoria, teda ktorí tým, že hoci čím prispejú, to je úplne, že fuk, či niekto, ja neviem, či je takto veriaci, tak sa pomodlí, či takto, teda myslím, také tie klasické náboženstva, či je niekto do tých náboženstiev, ktoré, nehovorím, že sú nie náboženstva, ale viac by som povedal, že ako náboženstvami sú skôr tak filozofiami, také tie východné, či pomedituje, alebo zamedituje, alebo čo ja viem, ak je nie človek tak duchovne založený. Hoci čo, že ja neviem niekomu, kto je starší, alebo kto je nie až taký starý, ale chronický pacient, že pomôže, hoci čo, hej. Napriek tomu, že to množstvo tých ľudí, obrovské množstvo, lebo to množstvo sa zväčšilo strašne, rapidne. A napriek tomu stále, už to nie je štvrtí, lebo na začiatku bola tretina, potom bolo asi nejak medzi 25-28%, potom bolo 20%, ale stále je to 15%.
15% ľudia sú Slovania. To je strašné. Teda ako ja sa priznám, ja som pyšný na to, že som Slovan, ale nerozumiem ako, že či tí ľudia z iných, dobre ako jasné, že títo Aziati sa tam ako hodne teraz angažujú, lebo aj oni si už a hlavne Čína, tí si to už uvedomili. Čo som ale nerozumel vzhľadom k tomu, že koľko ich je, že nás nepredčili, ale už od začiatku, že nás, aký výraz by som použil, neprevalcovali, no ale dobre, ale hlavne ten západ, to je úplne že nula. Taký ten v úvodzovkách vyspelý západ. Západ, no ako západ Európy, Severná Amerika, čiže USA, Kanada, Austrália, Zéland, toto, Japonci, to. Ale musím sa priznať, že som kritizoval som ich, ale popravde, hej, zrejme som na to šiel zo zlého uhla pohľadu. Ja nehovorím, všetci máme slobodnú vôľu, každý sa môže rozhodnúť, ako chce, a všetky tieto veci, to poviem, to sú všeobecné pravdy, všeobecne platné záležitosti, to, proti tomu sa nedá nič namietať. Ale skôr by som sa dospel, pretože to nie je hanba sa priznať, že človek sa celý život učí, a dospel som v tom zmysle, že dobre, ale keď tí ľudia sa správajú nejako, fajn, a sú oni naozaj takí ignoranti? Nie je za tým teda to nejaké pozadie, ja tomu hovorím, že podúbie. Nie je, nesúvisí to nejak s niečím. A potom v podstate, pretože je pravda, že ja som ako tiež roky žijem v kapitalistickom svete, a to, že ja som si neosvojil ich správanie, ich zvyky, ich mindset, proste ten mentálny konštrukt myslenia, tú ich mentalitu, to fajn, to je moja vec. Ale v podstate, keď sa tak nad tým zamyslím, tak zoberiem to z tohto pohľadu. Človek sa narodí do víceméne, to je taký pekný výraz, nehovorím, že blahobytného sveta, ale samozrejme, že aj na západe, teda v takej tej klasickej západnej civilizácii sú vyslovene, že chudobní ľudia, ale nie ich veľa. Čiže v podstate človek sa narodí, chodí v základnú, strednú školu, ak chce, urobí si vysokú, žije si relatívne bezstarostný život, hotovo. A teraz si predstavme, prečo hovorím o tých 15%, že a my Slovania sme to, hej. Pretože my sme nikdy už v živote, dobrý som. Ale vidíte, ľudia, ako sa vraví, aj majster tesár sa upne. My sme nikdy nemali taký ten blahobytný život. Žiaden slovanský národ, nikdy. A v podstate je to plus, to je prvá vec. A druhá vec, tí ľudia, okrem toho, že sa mali dobre na západe, tak ako bolo to, no dobre, tak ako však dačo vysielajú v tej telke alebo v tom rádiu. Tak ako tak, a čo sa budem? A čo? Hej? Nepotrebovali to riešiť. Plus tie problémy
v porovnaní s tým, čo sme mali, už len keď pamätníci, čo si pamätajú, tak vedia, v porovnaní s tým, čo sme my mali za socializmu, to vyslovene, akože to neboli problémy, ale dobre, oni to brali ako problémy. No a realita bola taká, že keď človek nepotrebuje, vyslovene, že nepotrebuje riešiť určité veci, tak ich proste nerieši. Teraz niekto povie, no objavil si koleso, ale je to o tom jasné, že aj tam boli ľudia, ktorí riešili. Ale taký ten mainstream, čiže tá bežná, teda drvivá väčšina populácie, neriešili. Ako povedali by si, a na čo? He? A presne z tohto uhla pohľadu som, a to je paradox, že akože vyše 30 rokov žijem v kapitalistickom svete a vravím, ako ja som sa rozhodol, že napriek tomu, že som emigroval, som si povedal, ale ako dobre, ale ja nepotrebujem, ja budem akceptovať ten ich spôsob života, neviem čo a ako čo kde funguje, ale nepotrebujem si ho osvojiť. Hej? A práve to je to, že ako sa povie, pod lampou, pod svícnem, najväčšia tma, tak si vravím, ale čo do frasa, prečo tu oni na to tak kašľú? No preto to. Pretože keď nepotrebuje človek riešiť nejaké starosti väčšie, no tak sa na to vykašľa. A za to, zatiaľ, čo my ako Slovania sme na tom boli úplne inak, tak sme si povedali, že dobre, ale my sa musíme do tohto kolektívneho vedomia a povedomia zapojiť. Asi takto by som to ja nejak už charakterizoval. Neviem, či počúvaš, či akože, či si sa chcel vyjadriť, alebo... Nie, ja počúvam, Peter. Nie, že či si nechcel k tomu volať, čo akože... Ani ne, čoveče, nechci ti trhať niť, máš to dobře spracováno, takže pokračuj. Takže toto bola taká záležitosť, že vyslovene ľudia prešli. Ako by som to povedal, skrz tento koronavírus plus fakt, že a to, lebo to je to. To nebolo len také veci, že ako to poviem, že sú to tie, lebo ono to spolu súvisí, ako hovorím, že koronavírus, potom finančná, hospodársko-ekonomická kríza, všetky tieto veci, ale aj tie vojny také lokálne a neviem ešte všelijaké aké, že to sú reziduálne efekty, ale oni tie záležitosti s koronakrízou sa ako to poviem vystupňovali tak, že my sme mali také lokálne vojny, lebo oni sa začali, no lebo to je to, že to nie že teraz, to je dlhodobý problém, také mikro mini vojny, také mikro vojny aj v rámci, čo ja viem, že takzvaná ponorková choroba v rámci domácnosti alebo kde si na ulici alebo volade, hej. A toto všetko nás atakovalo, ako proste nás ohrozovalo, že sme mohli kvôli tomu prísť o novú realitu.
proste ten egregor, tá astrálna bytosť toho, ako by sme to nazvali, pozitívna, to kolektívne vedomie. Ako naozaj proste od určitého času človek, je pravda, že by nikdy nemal strácať nádej, ale od určitého času to už bolo naozaj komplikované. To je pravda. To je pravda, že to bolo komplikované nestrácať nádej. No a potom vravím, potom to dopadlo tak, ako to dopadlo, a našťastie sa to pozitívne vedomie kolektívne nejak naozaj vyslovene, že nejak, ja by som povedal, na hranici zázraku sa to nejak utriaslo a fungujeme ďalej. Tu na by som ešte, teda možno to tak plynulo pre čo? Premostil k druhej téme, ale technicky ja som hovoril, že toto tak od začiatku sú prvé dve témy, teda vyjadrovanie, teda nejak ako riešenie prvých dvoch alebo obidvoch. No, to by som celkom zas ako, lebo ono, by som tomu dal za dosť, že ako presne znie druhá téma, ako nás zachránilo pozitívne kolektívne vedomie, čo zase ako tým, že odpovieme alebo budeme odpovedať na túto otázku, tak vlastne sa budeme vyjadrovať k druhej téme alebo k prostrednej, ako ja zvyknem hovoriť. No áno, je pravda, že nás pozitívne kolektívne vedomie zachránilo, ale tu by som povedal, aj pozitívne kolektívne vedomie, nie len pozitívne kolektívne vedomie, pretože ako hovorím, aj rôzne astrálne bytosti, ktoré dokonca pozitívne astrálne bytosti, ktoré, alebo niektoré z nich boli svetelné, niektoré nie. To, že sú pozitívne, nemusí automaticky znamenať, že musia byť svetelné. To nie je celkom pravda. Čiže oni sa tu inkarnovali, pretože videli naozaj, ako ja vravím, že nie je ani opäť minus 12, ani obed, ale je štvrt na, teda práve poludne, ale je štvrt na jednu. Kolektívne vedomie, pozitívne, ako by som povedal, že ono samo, ako tá entita, tá egregora, alebo to egregory pozitívne, ja si nemôžem povedať, že som si istý, pretože vravím, nie som odborník na túto problematiku, ale z rozprávania ľudí, ktorí sa v tom dosť vyznajú, teda robia to dlhé roky, 10 ročia, aby som bol presnejší, som to ja nejak tak poňal, tak pochopil tak, že ako keby to egregory samotné s tým, že ono má to, lebo ono je to o tom. To je nielen, že kolektívne vedomie s tým, že sa ľudia do toho nejak zapájajú a tak ďalej, ale ono, ona tá entita, tá alebo to egregory, už samo o sebe má ako keby nejaké určité vedomie o svojom vedomie a povedomie o svojej existencii, a s tým, že ono sa začalo cítiť akési, no proste vyhodené mimo komfort zóny dokonca, lebo potom toto bolo, nenahovárajme si, že nie, dokonca až ohrozené, nielen štandardne, že proste, že nejaké
nejaké to nebezpečenstvo, ale v jednu chvíľu to bolo tak teda v určitú dobu, že až existenčne ohrozené, no tak ako sa povie, rozblikali sa všetky červené kontrolky, rozozvučali sa alarmy, no a ľudia sa začali zapájať naspäť. No ale vzhľadom k tomu, že to nebolo dosť, tak potom svetelné bytosti prišli na pomoc a teda prišli na pomoc jednak s tým, že začali vysielať impulzy, to sú astrálne, a potom určité zase iné skupiny pozitívnych bytostí sa inkarnovali, čiže vtelili a začali podnikať potrebné kroky. Tak by som to povedal, že čo sa stalo alebo čo sa dialo. Plus samozrejme mnoho ľudí, pretože my máme takú, ako povedal by som, že pomerne slušnú sieť agentov a mnoho v teréne a mnoho ľudí hovorí, reportujú, proste ako hlásili alebo nahlasovali, že dostávali vnuknutia, čo robiť, ale naopak, že čo nerobiť. Hej? A to napriek tomuto všetkému, čo sa teraz deje, že máme tu ten COVID, máme tu tú krízu, máme tie depresie ľudí, máme existenčné ohrozenia, myslím, finančného charakteru. Máme tie lokálne vojny, ktoré je len otázkou času. Nechcem byť prorok zlého, ale kedy sa spoja, a práve to je to. Veľa ľudí povie, no to bude tretia svetová, to sa spojí, ja neviem čo. No práve preto sa to nespojí, že smerujeme do pozitívnej reality. Nová realita bude pozitívna, hej? Toto si treba uvedomiť. Toto vedomie kolektívne, pozitívne, teda toto egregory, alebo tá, no neviem, fakt ako napíšte, alebo zavolajte, lebo nemám šajnu, tak naozaj ako urobilo taký zdravotníci tomu tak hovoria, ja neviem, či by sme to tak mohli hovoriť, celoplošný scan, proste ako screening, hej, že dobre, že títo ľudia by potrebovali takto usmerniť, iní zase hentak a proste a tak ďalej. No a naozaj ako masovo sa ľudia začali zapájať, čo je dobre, nie je dobre, to je výborné, a som príjemne prekvapený, však v podstate aj viaceré vakcíny sa ako vyvinuli na COVID a tak ďalej, a proste napríklad prikapujem stimuli do trhov, čo v podstate ako niekto povie, že to je nie že nezmysel, ale v zmysle, že dobre, sú to veľké ryby, proste nejaké veľké firmy, ale na kedy to začne mať ako priamy pozitívny dopad na ľudí, treba byť trpezlivý a začne. Hej, že proste vyslovene niekto povie nové, dobre, ale toto nepotrebujeme na to ani pozitívne kolektívne vedomie, proste ani egregoru kladnú alebo svetelnú egregoru na to nepotrebujeme. Vzhľadom k tomu, aký čierny, aký negatívny scenár sa chystal a aký by sa bol, aký výraz poviem, aký by sa bol realizoval nebyť tejto svetelnej, tejto pozitívnej egregory alebo tohto egregoru, tohto kolektívneho vedomia. No, ja si myslím, že to bolo
teda že to je, beriem späť, že to je veľmi dôležité, že ju máme, alebo že ho máme, toto vedomie kolektívne, pozitívne. Samozrejme, sú ľudia, ktorí s tým nemusia súhlasiť, pretože sú či už nejak, proste v rámci nejakého náboženstva nábožensky založení, alebo že sú úplne, neviem, nielenže len, že ateisti, ale proste nejak, že nespirituálni, takže si pomyslia, že sú to nezmysly. Ja pravím, že je to ich dobré právo na názor, ktoré im ja neberiem, len čo beriem ľuďom, čo mi vadí, keď niekto povie, že sú to nezmysly, že sú to bláboli, blbosti, ale keď tí ľudia proste nedokážu, nevedia dať nejaké rozumné argumenty, pádne argumenty, že dobre, keď už niečo človeče tvrdíš, tak to dokáž. Proste že nejaké také solidné argumenty, ktoré obstoja v tej diskusii. A potom už samozrejme, keď človek ako to poviem, vystrieľa tie náboje, keď vyjde z tých argumentov, lebo nemá čo iné, no tak potom už samozrejme sú urážky, nadávky, vulgarizmy a tak ďalej a tak ďalej. A čo sú ďalšie veci, pretože to všetko sú záležitosti, hej, taký ten najzákladnejší, najjednoduchší vesmírny zákon. Dostaneš, čo vysiela, že? Tak potom nech sa ľudia nedivia. A zasa naopak, keď majú nezdar, neúspech, smolu. No a zase naopak, iní ľudia, keď sú pozitívne naladení a prajú len to dobré, tak je to logické vyústenie ako toho, ako sa žijú, ako myslia, ako hovoria, ako konajú. Přej a bude ti přáno. Ako ty zvykneš hovoriť. Či? No, jo, ja som měl zmutovaný mikrofon. Ano, přesně tak říkám, přeji a bude ti přáno. A já jsem strašně rád, že to vysílání je takové pozitivní a že ten pozitivní egregor v tomhle vytváříš, protože právě přesně ty pozitivní reakce jsou tou největší zbraní a my si to ani neuvědomujeme, protože všechno, když budeme poslouchat to, co se děje ve veřejných médiích, to, co nás obklopuje, to, co slyšíme v práci od svých známých, prostě od všech, tak slyšíme samé negativní věci a proč tak to asi nie, tak... ale 90%, tak. 95% by som možno povedal, 95%, áno. Když je to přes 50, už je to prostě nepříjemné. A teď si řekněme, proč. A přátelé, pokud se budete zamýšlet nad tím, proč, tak opravdu ty entity, které manipulujou a které prostě potřebují tu negativní energii ke svému životu, tak všemožně se snaží právě, aby té energie dostali co nejvíc právě na tu realizaci toho velkého plánu obrátit tohleto dění, které se tady děje. A já vím, že to není jednoduchý boj, ale tenhle boj není o tom stát někde v té první řadě, v té frontě a mít nabitý kvér a mít toho nepřítele na mužce a provádět diverzní akce a plánovat a všechno. Ten boj se teď odehrává u nás, v našich nitrech a tak. Nikdo není toho osvobozen, ani Peter, ani já, prostě všichni máme ty své vnitřní boje a ty malé prohry a malé výhry a z těch se to všechno skládá a já si myslím, že tohle byste měli vidět, že každý den toho života, pokud budeme podlehat právě tomu negativnímu, tak budeme posilovat ten negativní egregor a budeme zadupávat tu budoucnost, která nás může čekat a ta budoucnost samozřejmě pozitivní a my si ji sami můžeme pohřbít právě tím svým myšlením, protože ta myšlenka je tvůrce reality, jo, a my pořád tohle ještě jsme si nezažili,
nemáme to v těch životech tak zakořeněné hluboce, aby jsme si byli vědomí, jak obrovským způsobem svou myslí dokážeme manipulovat a ovládat tu budoucnost, protože vždycky, když se něco dělo ve světě, tak se vyvolala hysterie a pak se ta pozornost těch lidí strhla na určitou věc. Vemte si, jak vznikaly válečné konflikty, většinou to byly takové události, které nebyly z začátku ani nějak takového velkého přesahu, že by prostě k tomuhle mohlo dojít, ale to skupinové vědomí se začalo tak rozšířovat a tak začalo manipulovat s tím egregorem, že vlastně celé to lidstvo to uvrhlo do obrovského neštěstí a obrovských tragédií. Zase to neštěstí, ty tragédie zase začaly živit tyhle entity. Prostě všechno, berme to všechno, že to je velký boj o energii tady v tomhle světě. A pokud se s tím naučíme žít, pokud se naučíme ty své emoce ovládat, tak nejenom, že můžeme mít lepší, kvalitnější život, můžeme mít daleko líp naplněný život, můžeme být plní toho, co až si můžeme přát, nebo co si můžeme dopřát a jak tu svoji úzdu fantazie popustíme. A ono, co si budeme říkat, ty nejkrásnější věci jsou právě to plánování a to realizování a to těšení se na tu událost, která přijde. A já si myslím, že vy jste třeba nedělali někde v ACO výzkumy, kde právě pozitivní mysl, pozitivní programování a vůbec tyhle experimenty s lidskou myslí a s tím moc chtít nemít tam ty předsudky, že to něco nedokážu. Jak obrovská hybná sila to v tom vesmíru je, Peter? My jsme to robili, nevíš, že problém. U nás se to teda jako, že my jsme mali, poviem, v úvodzovkách vzorku ľudí, ale my. Pretože vieš, kde je prúšvih? V tom, že proste akože pozitívne, kde si videl bežne pozitívne naprogramovaného človeka, ľudí? Akože proste ten program nikdy nebol pozitívny. Rozumieš, čo myslím? Nikdy. Vieš, a to je ten prúšvih, že proste to je to. Bol. Čiže minulý čas. A tu je to, že proste my máme naozaj ako jedinečnú šancu, ja to budem do nekonečna opakovať, jedinečnú šancu začať niečo nové. Len to je to. Máme, uteká nám čas, máme pol roka za sebou a ja tomu tak hovorím, železo treba kuť za horúca a naozaj ako hlavne Slovanov vyzývam, aby sa hýbali, pretože ten mainstream, ten brainwashing je katastrofálny proste, ako to je. Ako to poviem? Ľudia, veľkosť, proste ten formát toho, o čo teraz ide, sú schválne zaslepovaní niečím. Niekto povie, áno, jasné. To, či zomriem, nezomriem, alebo neviem, čo teda zle hovorím. To, či ochoriem, neochoriem na COVID, či nebodaj nebudem mať trvalé následky, či zomrem, či nezomrem a všetky tieto záležitosti. Jasné, že je to dôležité. Ale už len z toho uhla pohľadu, keď si poviem, lebo je to o tom, no keď si poviem, no a to je hrozné a teraz hej, že a ten negatívny postoj, že čo ak ochoriem, hej, no tak nebudem chodiť vôbec von, alebo hoci čo, ja neviem, proste takéto tieto záležitosti, že proste ja si to neviem predstaviť. A keď jasné, že sa nebudem, ako by som povedal, vyslovene schválne, že vystavovať rizik, ktorá sa asi ani veľmi nedá, lebo vo väčšine krajín platí zákaz zhromažďovania na veľký, teda väčšieho počtu ľudí, ale proste ide o ten princíp, že
keď si človek vyslovene povie, že bude negatívny a teraz bude riešiť, ako to celé bude a teraz ja, či ja, ak sa, ak, aké to bude, ak sa ja nakazím a neviem čo, no tak on ten COVID dostane. A dokonca to bude taký paradox, že strelím somarinu, bude si chcieť na miesto, lebo aj z kaďakých tých hypermarketov sa dajú, ako sú, no asi budeme robiť, ako sú Walmart, Tesco, Lidl a Kaufland a neviem čo, ešte aj ten proste Boris, čo robí rozvoz. A bude mu to ešte aj kartou platiť, hej, touto platobnou, že nie peniazmi. A ešte aj od toho sa môže nakaziť. Ale keď si to ten človek dostane, teda bude, no, zoberie do hlavy, keď si povie, a čo ak, no tak just sa ešte aj od neho nakazí. Just sa od neho nakazí, hej. Ja nehovorím, že to takomu prajem, ale proste, že vieš, na čo myslím, že vyslovene to negatívno, no tak ešte aj ja si to pritiahnem. Ja nehovorím, že si to nutne ten človek pritiahne, ale že zvýši tú, ako to poviem, tú pravdepodobnosť, že sa to môže stať. Nehovorím, že to stane, ale že sa to môže stať. A pokým si toto ľudia neuvedomia, že všetko je v hlave, no tak, dobre, nemôžem hovoriť všetko, ale väčšina z toho, to je ako, ja neviem, sú také veci vyslovene, príklad poviem, cukrovka, rakovina, všelijaké iné také choroby, čo drvivá väčšina ľudí z nás, ani ja nie som doktor, takže neviem, teda lekár, lebo doktor môže byť aj práva, aj neviem čo, ani nevie, ale strašne veľa tom, čo polovica, dve tretiny, to každý doktor povie, je v hlave. Proste ak človek rezignuje, no tak tá choroba ho zožere. Ja tým nemyslím teda tak hnusne povedané, že rakovinu, ale akákoľvek choroba. Proste sa to zhorší, všetko to pôjde do hája. A presne o tom to je aj to kolektívne povedomie. Ono nás vďaka tomu tu zachránilo. Že my sme si... Teda ono to kolektívne povedomie samo o sebe, lebo ono má povedomie, ono má vedomie a povedomie, že ono existuje, teda ten egregor, alebo to egregory, no, veď chápeme, ono proste začalo alarmy, kontrolky, všetko začalo svietiť, pípať a zvoniť, neviem čo, ale funguje to. Lebo ako, ináč tak, to je nádherný film, klenot kinematografie, lebo co je doma, to se počítá, hej? A to, zvyšok je, to je balast, to je vata. Ako sa povie to hodíte kameň, urobí žabku na tejto, na hladine vody, ale na konci dňa aj tak voda sa zavrela. Hej? A to je to, čo, to je to podstatné. A sa strašne páči, že tí ľudia sa akože vždy je to také jaj, tam meni, no ja neviem, toto nevyzerá dobre. Ale na konci dňa sa aj tak nejak, ako to poviem, pozviechame. Proste tak sa nejak, keďže zobudíme a vážne my toto chceme dopustiť, hej, a to je to. Že vždy sa nájde dostatok ľudí, ktorí si položia túto otázku, ktorá je mimochodom veľmi dôležitá, a povedia si, nie, my toto dopustiť nechceme. A začnú konať. Víš co, ja bych tady možná udělal takový zajímavý návrh našim posluchačům, ať si třeba každý zkusí, jako nic se nestane, když to prostě vydrží týden nebo 14 dnů, ať se prostě odřežou od těch vzdělovacích prostředků. Telefon používají pouze na telefonování. Prostě vypnou tam ty sítě, všechno, přestanou sledovat Facebooky, Instagramy, prostě seznamy Twitter, a podobné zprávy. Twitter je ještě? Samozřejmě. Prostě zkrátka, jenom telefon zavolat si, potřebu, zavolám si, konec.
vypnou televizi, vypnou prostě rádio, vypnou všechno, kde na ně budou doléhat tyto zprávy. A pokud někdo začne rozhovor o takových negativních věcech, tak prostě ať se seberou a jdou pryč, ať se od toho odstaví. A předtím, než to začnou dělat, tak ať si někde do nějakého diáře poznačí, jak se cítí, jakou mají náladu, jak se cítí energeticky, jsou unavení, prostě jaké mají nějaké problémy nebo cokoliv. Ať potom týdnu a 14... Prepáč, že ti skočím do reči, ale jednu vec. No? Nech sú úprimní, pretože keď človek nie je úprimný k samému sebe, tak nemôže byť úprimný nielen k nikomu inému, ale ani k fenoménu, ktorému hovoríme život. No. Tak ja to dokončím, tú myšlenku, a pokud sa to... Kľudne, mňa to... Pokud se to někomu podaří, tak ať nám třeba v příštím pořadu nám dá vidět nebo napíše nám, jaké měli pocity, jak třeba pro ně začal nebo přestal tenhle fenomen, který se jmenuje koronavirus, protože už já si myslím, že už to můžeme nazvat fenomenem. Jak to pro ně začalo nebo přestalo existovat, jak najednou ty negativní zprávy v jejich životě přestaly fungovat, jak najednou se začaly radovat z běžných věcí. A hlavně, co jsem tím chtěl říct, jak obrovským způsobem prospěly této věci, které se říká pozitivní věřejné mínění, nebo ten pozitivní egregor, a který bychom měli tvořit, a o čem ty tady mluvíš, to znamená to pozitivní kolektivní vědomí, které by se touto cestou vytvořilo, tak může žít prostě svojí obrovskou mocí, protože bude strašně posilovat. A já si myslím, že je důležité, a možná taky jednu věc, a to má souvislost s písničkou, kterou bych chtěl pustit, jestli teda chceš a máme čas? To by som akurát chcel povedať, že je tak tesne po celej, že šupníme pesničku. No teda vidíš to, ty si úplne geniální, myslíš tak, jak ja. A ja som si říkal před pořadem, když jsem vybíral písničky, tak jsem nevěděl ještě o čem přesně ty témata budou, nebo o čem budeš hovořit, jak to budeš rozvíjet. A vybral jsem tak náhodou písničku, protože jsem si říkal, co vlastně dělali všichni ti autoři science fiction, co vlastně dělali spisovatele, když psali ty knihy a romány a popisovali nová místa, jo, co vlastně dělali? Oni snili. A já vám, přátelé, pustím písničku, která už má hodně pátku, a Peter bude vidět, co je to za písnička, protože tohle kapelu určitě bude 100% znát, a já mu neřeknu ten název. My se potom ozveme a v tom refrému samozřejmě ten název zazní. Takže přátelé, chvíličku si poslechněte písničku a říďte se těmi radami, které tam hlavně v tom refrému jsou, a třeba si uvařte kafičko a za chvilinku jsme tady zpátky za nějaké 3 minutky. Takže přátelé, nezapomeňte snít, to byl vzkaz právě pro vás, pro všechny, protože právě to snění je to, co nám nikdo nemůže ukrást. A pokud třeba i v tom snu vás provázejí chmury a takové ty prostě ty nepříjemné bytosti, tak opravdu je třeba v tom životě něco s tím udělat a od tohohle z toho se odpoutat, protože ta snová část je druhá část našeho života, které žijeme v jiné realitě, možná v té astrální, a i v této realitě prožíváme určité silné emoce, protože někdy ty sny jsou tak živé. A já jsem kdysi prohlásil takovou docela zajímavou věc, na kterou jsem pak musel sám uvažovat, že některé situace, které bychom v životě nebyli schopni projít, nebo je projít z lehkosti, nebo bez nějakých následků, tak se nám právě dějí v té snové realitě a tam jsme schopni je možná unést. Co si o tom, Petře, myslíš? Presně to, je to presně tak, jako jsi povedal.
Jo, takže jsem musel další, že některé ty věci právě jsou tak těžké, že v tom snu je unesem, ale normálně bychom je nebyli schopni prožít. Jo? A nebo možná taky je to vlastně jako kdyby využití toho času, aby jsme i v tom odpočinkovém stádiu, kdy třeba se dostáváme do té fáze, tak aby prostě k nám něco přišlo zajímavého, silného, a aby jsme ten čas, který máme tady vyměřený a strávený, tak aby jsme ho vlastně využili víc. Takže tady nám píše jedna naše posluchačka, egregorie mužského rodu, to, že Luďák klesli na eláně, si myslím, že zohrává velkou úlohu strachu s politikou a jich páchané genocidy cez COVID. Těž na nás spouštějí silné chemtrails a to stále níže vo vzduchu. Silné chemtrails páchané na Považské Bystrici a okolí, těž Trnava a jiné města. Je málo slunečných dní a silná vlhkost vzduchu, těž vysílané určité frekvencie na lidi, aby mali depresie, těž vojna v Armenii, prelítá krv, bylo akoby rituál temných bytostí. Ľudia potřebovali a potřebu vidět a počuť pravdu politikou, ako jsou skorumpovány, aby pochopili, že COVID je ich temný nástroj do temnoty, majte sa pekne, Ria, takže my děkujeme. Ta moje slovenština není moc dobrá, ale přátelé, přesně tak, já jsem rád, že si to uvědomujete. Otázka je vždycky, jak to vlastně, když jsme schopni už to pojmenovat, jak jsme schopni v těch životech to změnit, jestli tyhle informace nebo ty proudy, které k nám jdou, jestli jsme schopni zastavit právě ten přísun těch informací a tím pádem i toho našeho ovlivňování, protože my si vlastně neuvědomujeme, že my jsme takové přijímače a když tenhle ten negativní... To jsme. No, vidíte, Petr přitakává, že když do nás tenhle ten impuls přijde, tak skrze nás potom ta negativní emoce vyteče a už tady jsou ty hladové krky, které to hamtají. Já si myslím, že ty o tom můžeš mluvit ještě víc a že nám to trošku opíšeš. No, to je pravda. Ináč, keď si spomenul, teda keď, já se verím zpět, keď spomenula... Dia? Teda napísala táto posluchačka ten konflikt, tak napríklad Arménsku, teda konkrétne Arménsku, lebo to bolo medzi Arménskom a Azerbajdžanom, že Náhorný Karabach je niekde úplne inde, ale konkrétne teda na území Arménska sa nachádza pohorie Ararat, teda hora Ararat, to je biblická hora. Čiže to je také tiež symbolické, že všetko sa to začína tak lámať a tvorí sa to tak úplne, že na novo. Úplne na novo. Lebo v podstate sa spomína hora Ararat už v starom zákone a to je vlastne ten solárny cyklus v majskom kalendári, čo je 5125 rokov. Čiže to je to, čo som hovoril, že vlastne pred tými 8 rokmi sa to tá transformácia začala 2012 a o 2 roky takto približne sa tá transformácia skončí. To všetko spolu súvisí. To je neuveriteľne prepojené, previazané a tak ďalej a tak ďalej. Nahoře Ararat vlastne měl přistát Noé se svojí lodí po veľké potopě, že jo? Áno. Tak ako hovoríš, tak je. Teda tak bolo. No, či tak bolo, ale ak vychádzame a ak berieme, že ten text, že bol pravdivý, tak to ako, áno. Tak to mohlo byť. Jako myslím si, že víš co, že je dobře, že v poslední době se jako kdyby víc tady mluví o těch praktických věcech, co udělat, protože my v tom poslední části toho pořadu přesně, ty to máš tady pojmenované, jako dokážeme pozitivním kolektivním vědomím modelovat novou realitu a to je to, či
Čili jak? Odřezat se od té staré, to znamená odřezat se od manipulace, odřezat se od mainstreamu, odřezat se od informací, které nám vlastně jako kdyby jsou podsouvány a manipulují s náma. To znamená, aby jsme si mohli vytvořit novou realitu, tak se musíme odříznout od těch stávajících kontextů existence i od toho informačního kanálu a začít si svým pozitivním myšlením tvořit tu realitu novou. A já jsem možná pochopil, proč o tom mluvíš, protože ono to není o tom, že to přijde samo. Ale my musíme prokázat tím svým chtěním a myslením a vědomím si to vlastně do těch svých životů přitáhnout. Lebo povím to tak, že áno, súhlasím na 100%, pretože uvedom si tú vec, to, že niekto si zmení mindset, no dobre, hej? To dokáže hovorím, že každý, ale ľudia to dokážu. To, že niekto začne niečo hovoriť, teda iné, dobre. Ale ako sa povie, keď sa láme chleba, čiže to, čo ľudia robia, a to je podstatné. A to, tam už sa, ako by som to povedal, pri činoch, keď má prejsť od slov k činom, tam už sa triedí alebo oddeľuje zrno od pliev. Hej. Ako je to hnusne povedané, ale je to tak. Je to tak. Ale zase, víš co, je krásne na tom, že tady tenhle ten nový kontext, pokud já to chápu, je to idea, je to, nebo je to myšlenka, je to plán naděje. To znamená, není nikdy pozdě se začít a prostě říct, teď s tím a začínám na tom pracovat, začínám se měnit. Prostě a co udělám jako první? Prostě přestanu přijímat informace, přestanu se nechávat ovlivňovat, přestanu nadávat na tohle sto, protože všechny ty emoce negativní, které v nás vyvolává stek, závist, manipulace, prostě to, že budeš karet. Takisto aj nenávist. No. Ďalej, to nie je slovo, lebo pomsta je ten čin sám o sebe, alebo ten fenomén, ale počkaj, ako by som to povedal, pomstichtivosť, ako si povedal, závisť, ale aj nenávisť, no dobre, ako veci sa stali a teraz ako, je to presne, ako si povedal, a čo? Do konca života budem takoho nenávidieť za to, že toto a hento. Ja osobne, a x rady sa mi to stalo, ja som tým ľuďom nielen, že som na to, že som im odpustil, ale som im aj som na to aj zabudol, myslím tým na to, keď mi dačo zle spravil, a dokonca aj keď si ľudia budú pomysliať teraz, že som blázon, som im ešte aj pomohol, pretože ono, zase hovorím, človek musí v určitej životnej situácii, teda zle hovorím, v určitej životnej fáze dospieť do stavu, kedy si povie, dobre, ale čo toho človeka donútilo, aby sa voči mne správal tak, ako sa správal. Naozaj to je vyslovene, že tá závisť a nenávisť a nie, alebo voči mne, alebo čisto ako voči mojej osobe. Alebo príklad, hej, že keď je niekto vyslovene zlý, alebo neviem, negatívny, taký všeobecne zatrknutý na život, na svet. Dobre, ale jasné, že to je zlé, že by sme mali, ako poviem, bočiť, teda ísť od takých ľudí bokom, ale snažiť sa to pochopiť. Pretože to je to. My, keď teda niekto zase povie, no ale ja som začínal, teda fungoval som ako vojak, tak je to o tom, že ak človek nie že hrubou silou, ale takticky poraziť nepriateľa, tak musí poznať jeho myslenie, jeho spôsob, jeho stratégiu. A presne takto je to aj s týmto, keď to tak nazveme, bojom, hej, že je dobré, ale prečo sa ten človek stal takým, akým je, hej? A toto sú záležitosti, kedy
hoci sa človek stretáva so zlom, alebo ako si to ty hovoril, s negatívnom, ale môže to otočiť na dobré v jeho prípade, a to z jednej veľmi jednoduchej, neviem, záležitosti alebo z toho titulu, poučiť sa, aké ten druhý človek alebo tí druhí ľudia urobili chyby a aký chyb sa mám vyvarovať ja. Čo si o tom myslíš, o tomto? Ja si práve myslím, víš, že ti lidi, kteří třeba, pokud máš ty zkušenosti s odpouštěním, a já ve své podstatě taky, to není jednoduché, totiž pokud si někdo myslí, že odpustit je jenom si říct odpouštím ti, a při nějaké vzpomínce třeba na tu situaci nebo na tu událost se znova ty emoce nechat vyplavat a znova se, nebo třeba většina lidí, když požije nějaký alkohol nebo něco, tak okamžitě to v nich zase vypění a vybublá. To není to odpuštění, to je, přátelé, to je proces, který je fakt je zpracovaný, jako kdyby v tom srdci prostě ta zhaš už nikdy nebyla a ještě ty jizvy, které tam zbyly, tak byly odstraněny, byly zahojeny, byly vyhlazeny. Prostě už vám to jako kdyby nikdy nepřijde na mysl a to je opravdu těžké jako takhle to zvládnout, to odpuštění. Jenomže potom, pokud to třeba člověk zvládne, tak má i pochopení, že ti lidi, kteří prostě tímhle procesem ještě neprošli, tak má, ne že schvaluje to, ale má pochopení, proč třeba se toho dopouštějí, proč to dělají. A teď se tak na toho člověka díváte a ne, že by vás to s váma cloumala zlost, nebo že byste prostě byli naštvaní, ale u vás je prostě lítost, protože si řeknete, kam už on mohl dojít, jak daleko už mohl prostě ujít té kus cesty, kolik toho ještě bude muset projít, tak, než na to přijde. Jo? A bude vám tak líto vlastně toho člověka a toho, co na něho bude čekat, než na tu cestu poznání dojde. To je ten opak toho vlastně, co, jak se na to možná můžeme dívat. Jo? Možná takhle si s tím souhlasím. Sorry, že ti skáčem do reči, ale stále hovorím tak. Pretože nie, že som sa zasekol, ale akože, no, veľmi dobre hovoríš. Jo, tak a teďka zase hovor ty, pretože máš poslední půl hodinu. To je v poriadku, ja som to tak nejak aj akože plus minus kosinus plánoval. Poslednou témou by mala byť otázka, zle hovorím, by mala byť odpoveď na otázku, ktorá je na zároveň názor. Ale máme telefon, môžu ho vzít? No čo robí, nie. Takže dobrý večer, ste ve vysielaní Starý Studio Morava, položte otázku. Dobrý večer. Prosím vás, volám do... naživo? Áno, voláte do živého vysielaní a tady je pořad s Peterem Insiderem. Aha, super, tak ďakujem pekne. Ja by som sa chcel veľmi poďakovať Peťovi za tie informácie, ktoré nám dáva už roky, lebo to bežne sa nedozvieme takéto niečo a chcel by som sa mu teda veľmi poďakovať. Hlavne by som sa chcel poďakovať, keď hovoril o tých našich prvých predkoch, ktorí prišli veľmi dávno a chcel by som sa mu poďakovať, že vlastne hovoril o nich, že to boli veľmi inteligentné, veľmi vyspelé a zdá sa mi, že neviem, či to je, keď to hovoril o tom, že oni boli, ja som to tak pochopil, že boli jedni z najinteligentnejších bytostí tejto galaxie, čo, a chcel by som sa ho spýtať teda, že na akom asi podľa neho boli vývojovom stupni vtedy, keď sa oddelili od tých, ktorí pôvodných, ktorí žili na 12. plejade, že keby vedel povedať, že na akom stupni boli v tejto galaxii alebo aj v týchto, alebo aj v tých iných galaxiách v celom tomto vesmíre, a keby to vedel zrovnať aj v tejto súčasnosti, že na akej sú úrovni,
a či náhodou sa nespojili s tými, ktorí žili na tej 12. plejade, že v akom je to teraz stádiu. Viem, že či práve vďaka nim nemáme túto novú, ako to nazvem, šancu. Toto myslíte, hej? Toto myslíte. Aha, ty si už asi odstrihol, či? Ne? Dobre, viem, čo... My vás počujeme veľmi dobre. Ja veľmi dobre. No, chcel som sa... Ja už som dal tú otázku, že či by... Jasne, jestli nám teda, my vás teda dáme z vyslání pryč a poslouchejte, když tak můžete ještě jenom zavolat. A jenom se zeptám, z které časy Slovenska nám voláte? Ja som z Vlado z Bratislavy. Výborně. Tak jo, Vlado, my vás pozdravujeme a odpověď vám přijde za chvíličku, takže poslouchejte rádio. Děkujem. Děkujem veľmi pekne za otázku. No ono je to o tom, že my sme boli takto. Je pravda, že my sme boli, no, či najvyspelejší, to ja neviem povedať, ale jedný z najvyspelejších určite, keď sme dorazili na planétu. Hej? Problém bol v tom, že ako sa hovorí 3P, pýcha predchádza pád. Hej? Proste sme boli ako to poviem, došlo k samodeštrukcii a tie také repetitívne resety civilizačné. Čiže vyslovene, že keď bola určitá tá ktorá konkrétna civilizácia na vrchole, padla a zase padla. Lenže teraz je to o tom, že už, ako sa povie, naozaj sa láme chleba. A vystúpiť z toho starého kontextu, ale lebo niekto povie, no dobre, ale starý kontext sme opustili. Áno, aj nie, ešte raz, pretože ten nový kontext je v procese tvorby a pokým on bude v procese tvorby, my nemôžeme prísť a povedať, že sme ten starý na 100% dopustili. Prvá vec. Ale aby som odpovedal na otázku. Áno, je pravda, že keď sme sem pred 12 miliónmi rokov boli prvýkrát, keď sme kolonizovali Zem, najvyspelejší neviem, ale jedný z najvyspelejších určite. Len dospelo to do bodu, do štádia, kedy naozaj, my sme prišli z 12. plejády, lebo tam v úvodzovkách bolo príliš tesno. Bolo tam príliš tesno. A tak sme sa jedného pekného dňa rozhodli, tak ľudovo to poviem, že dobre, poďme preč. Prišli sme na Zem a tu sa stalo, čo sa stalo, čiže začali sme sa rozvíjať, len vravím vyslovene ako kol dokola stále. Vzostup, pád. No a teraz sme už všetky tieto časové línie, časové teda osy a zrkadlové reality a neviem čo, proste dimenzie, univerza, megaverza, vesmíry, už sme to tak dovrzali, že potrebujeme niečo nové, ale vravím okamžite. A práve, ináč to je výborné, naozaj pod lampou najväčšia tma, ďakujem Vladovi, že to spomenul, je to taký v úvodzovkách darček, je to v úvodzovkách nie, lebo darček by bol v úvodzovkách, keby bol zlý, ale ako naozaj veľmi dobre to je. Od přítel vodínut, čiže týchto priateľov, že dobre, pôjdeme sa spojiť s novou realitou. Teda technicky, no s novou. S tou druhou a vytvoríme novú. No, zmocem to dokopy. Takže takto to je. Neviem, či to akože stačilo ako odpoveď, ale možno hej, no neviem. Ťažko povedať.
No a když on se, ten posluchač se ptal vlastně na jaké úrovni jsme v současné době v porovnání s tím, na jaké úrovni jsme byli. No, strašně primitivné. V porovnaní s tým, čo tu bolo predtým, to je dezahrúza, to je... Ty ale víš co, tak jak u Atlantianu, jako, nebo prostě u dalších vlastně entit, které tady byly, tak je vždycky zvláštní, že ta země a vůbec ta 3D realita, v které se prezentuje, jako kdyby i třeba ten chtíč, tak vždycky ty entity doženou až k tomu, že prostě doženuje k tomu pádu, že? Jako kdyby to dohnání k tomu pádu je mělo jim ukázat vlastně, jak jsme s tou pokorou, že s tou pokorou jsme prostě na tom ve štíru a všichni, jo, vlastně to možná... Tam jsme všetci na jedné lodi, toto je jedna veliká pravda, to jako to... No... Je to na nič. Hele, Peter, možná, že právě v tomhle s těmi posluchači takhle si můžeme to notovat a sdílet, protože pokud si třeba někdo myslí, když poslouchá, já nevím, některé lidi, kteří popošli už kus dál a teď si říkají, kdybych já byl na té úrovni prostě a tohle, ale tam je třeba si uvědomit, že právě ti lidi, čím jako kdyby víš, nebo čím jsou známější, čím víš potom stupni šplhají, tak tím víc, jako kdyby je na nich kladeno a ty osidla, které jsou na ně spřádány, tak je prostě můžou chytat. A ono to není až tak jednoduchá nebo zavidění hodná cesta, protože, jak se říká, že opravdu, když svítíte, tak vás všichni vidí a samozřejmě, že každá ta drobnost na vás je vidět, takže čím víc, jako kdyby děláte na té úrovni toho pro někoho nebo pro to dobro, tak jste zkoušení, jste vlastně, jako kdyby čím vyšší školu skládáte, tím těžší ty zkoušky na vás přicházejí, takže ono potom zjistíte, že opravdu jít nahoru je strašně těžká role, Petr, že? Absolutní souhlas. Vlastně tak. No, hlavně třeba i teď začnete být slavní, ty lidi se začnou na vás třeba dívat, já to teďka zase, jo, nechci to říkat jako kdyby egoisticky, ale začne vás vidět a sledovat tisíce lidí a teď ti lidi si říkají, no a to je prostě, musí být skvělá věc, ale věřte tomu, že potom přijde to přizemnění, to vaše ego a teď vám začne našeptávat právě takové ty věci a je to o tom fakt tu pokoru udržet to v té neutrální rovině, v té realitě. Vlastně pořád, jako kdyby pořád se hlídat, pořád prostě být v tom střehu, protože o tom to je, že ty úlohy, že ty zkoušky jsou za každým rohem na vás čekají a můžete to v těch svých životech vidět, že celý ten život, celé ty vaše každé všední dny, jak se říká, jsou prošpikované takovými těmi drobnými zkouškami, drobnými úkony, kde byste měli osvědčit to, jak se zachováte. Stačí jenom, já nevím, nějaká cesta do obchodu, teď vidíte, že někomu něco spadlo z regálu, pomohli jste mu, pozdravili jste někoho, když vás někdo pozdravil, odpověděli jste, když se na vás někdo usmáli jste se také, nebo poděkovali jste. Prostě to jsou úplně banální, drobné věci, ale podívejte se kolem sebe, jak nejsou na pořadu dne, jak se nedějí, tak. Jak nejsou samozřejmé. A přitom byste si řekli, je to samozřejmé. Absolutně souhlas na 100%. A to je to, čo vlastně, lebo aby jsme se teda k tomu nějak dostali naspäť, že to je vlastně toto, o čom tu teraz pojednáváme, to je naozaj veľmi k téme. Ako dokážeme pozitívnym kolektívnym vedomím, alebo proste poviem tým pozitívnym egregorom modelovať novú realitu? No takto. Že každý vyslovene prispieje, lebo to je to. Všetci si myslia, a idem do toho. Ale to vôbec nemusí byť o tom, že ako veľmi, teda akým veľkým čo skutkom. Ale ide o to, že dobre, koľko ľudí vyslovene naozaj, že prkotinou, ale ako si povedal,
Niekto by povedal, no veď, ale to je jasné, to je normálne, to je samozrejme figurovo a nie normálne. No, tak to poviem. Malo by to byť normálne, ale nie doba, lebo ako sa povie, že nie doba sa zmenila, ale ľudia sa zmenili. Správanie tej poviem, drvivej väčšiny ľudí nás v úvodzovkách povedané odnaučili, že to, čo by malo byť normálne a malo by to byť samozrejme, tak sa to zrazu normálne a teda normálnym a samozrejmým nestalo. Proste ako vyslovene, že dnes je taká, a to nie je teraz, to už je dlho, 10, 15, možno 20 rokov, že vyslovene, čím je človek drzejší, a poviem, čím je väčší buran, čím je väčší hulvát, tým má, nechcem povedať, že, no ale je to tak, bohužiaľ, že väčšiu zelenú, lebo rýchlo vybavia, ja neviem, niekde na úrade alebo volačo, lebo s takým chcú mať všetci pokoj. Ale prečo len za to, že to takto je, prečo by som sa aj ja mal alebo mala začať správať takto, prečo? Toto jedno mi vysvetlíte, ľudia. Toto ako, a to je to. Pokiaľ si toto začnú uvedomovať a zase určité nadkritické množstvo ľudí, to je ten fenomén z tej opice, hej, že proste bravím dali izolovali z toho opíc, rôzne úlohy im dali robiť a medzi v závislosti od náročnosti medzi 10 a 20 opicami, keď to pochopili, tie zvyšné to pochopili lusknutím prsta. Strašne rýchlo. No a presne o tom toto je. Určité nadkritické percento, proste množstvo populácie, keď sa začne správať slušne, pretože je to samozrejmosť, keď prestanú proste zrazu oni stratia robotu, lebo to je výmysel, nezmysel, youtuberi a influenceri a na kadejakých sociálnych sieťach, to sú vymyslené, beriem späť, povolania. No tak, pretože to, čo v minulosti bolo normálne, zrazu už sú to blúdy, takže keď tie veci, ktoré teraz považujeme za normálne a v skutočnosti sú to blúdy, keď sa začneme správať, ale vravím, stačí určité nadkritické množstvo a to percento by ste sa možno ľudia divili, nie je až také veľké, tak my si tu naozaj tú novú realitu budeme takto vedieť vymodelovať. Len to je to. Chcem aj ja prispieť tou svojou troškou, alebo nechcem. Hej, ale toto, takto, ja za seba hovorím, áno. Ale toto sú veci, ale to je to nie, že ja si to pomyslím, alebo ja tak začnem hovoriť, poviem, že verbujem ľudí, ale že ja sa tak začnem správať. Lebo mindset, čiže myslenie, alebo nejaké reči také pútavé, to dokáže veľa ľudí. Ale naozaj, ako ja vravím, že keď sa láme chleba, zmeniť sa, proste tie skutky, hej, tie činy, to je to, čo nás rozdeľuje. Vyslovene ako hnusne to poviem, ale je to tak biblicky. Zrno odpliev. No a to je to. To sú všetko veci, to sú také, poviem, javy, to sú fenomény, ktorými si, zle hovorím, môžeme, nepoviem, že iba, ale tak spolumodelovať tú novú realitu, tú vznikajúcu, ten kontext existencie nový. Len je to o tom. Chceme to robiť? Nechceme to robiť.
nemôžem vám prikázať. Ja vám môžem, poviem, posunúť určité informácie, vyslovene príklad poviem, ktoré paradoxne nie sú až tak úplne, že môj odbor, ale mal som proste takúto potrebu, lebo veľa vecí je takých, alebo poviem, bolo takých, že dobre toto ako z centrály, že z ACIO, že toto budeš teraz dávať, tamto budeš dávať. Boli zase veci, ktoré boli aj moja potreba, že proste som to tak nejak cítil, že o tomto sa poďme baviť. Ale toto je záležitosť, ktorá je naozaj, že mimo, čo môjho poľa pôsobnosti, ale vzhľadom ku všetkým týmto okolnostiam, k týmto záležitostiam si myslím, že nie, že si myslím, som si úplne istý, som si 100% istý, že nie, že sa to hodí, ale že je to existenčne potrebné, to rovná sa, teda znamená to debata, diskusia o tom. I keď no, je pravda, že je to viac menej. Ja tu o tom hovorím a sem tam ty mi do toho, Radku, niečo vstúpiš, ale som rád, že aj zavolal poslucháč. No a o tom toto je. Mm. Hele, ja si totiž myslím, že práve ta finální zkouška je práve o tom, že by sme měli přestat jako kdyby chtít, aby o tom, jaci jsme, aby ten svůj obraz, který tvoříme, to je, tomu se říká odborně mediální obraz, jak vlastně politikům a všem jsou ty speciální poradci, kteří tvoří ten mediální obraz toho politika, tak každý vlastně ve svém životě si tvoříme určitý obraz, jak nás ta společnosti, naši spolupracovníci, nebo rodina, nebo já nevím, přátelé, kamarádi, jak nás vnímají, je to obraz, který, kde bychom chtěli, máme nějakou představu, kam bychom chtěli dosáhnout, jak bychom chtěli, aby jsme byli vnímáni. A teď již vám řeknu, ale, že ten nejdůležitější obraz je ten, jaký vlastně si vytváříme sami v sobě a ty naše rozhodnutí si vlastně konfrontujeme sami se sebou, protože my před sebou si nemůžeme lhát, my přesně víme, jací jsme. My přesně víme, jaké máme slabosti, jaké máme přednosti a pokud zase nebudeme, já nevím, přehnaně nějací, že prostě budeme to přehlížet a říkat si, já jsme pořád špatní a podobně, prostě budeme v sobě upřímní, tak přátelé, tehdy uděláme pokrok, jako neříkám, že budeme fantastičtí, vynikající, ale uděláme ten první krok, uděláme to první zlepšení a ty následné budou následovat a už budou snazší, protože už budeme mít v sobě zakořeněnou tu techniku, jako kdyby te sebe reflexe. Já si myslím, že je důležité a někdo, jak jsi to říkal ty, někdo si může říct, ale to je taková banální věc, když to já přece dělám každý den. Dobře, tak potom si položte tu druhou otázku, a jak se vám to daří? Jste spokojení sami se sebou? Dokážete to, když jste z sebe znechucení, nebo dokážete to potom v těch krizových situacích, kdy se ten chleba láme, dokážete prostě se osvědčit, že už takový jste, že patříte do té nové doby, protože tam skutečně není to o tom mediálním obrazu, o tom, že vám někdo něco řekne, jak se máte chovat a vy to kopírujete ten vzorec, tam buď to jste a takový jste nebo nejste a to jde z vašeho vnitra, z vaší duše, prostě z toho, jaký opravdu jste ve svém vnitře. Je takový ten Jekyll a Hyde, kdy prostě i ten zlý ve vás se musí ukázat, že už jde tou cestou k tomu světlu. No alebo zas naopak, keď určití ľudia, absolútne súhlasím, len tak, akože, aby sme sa pochopili, to ako tu nie je o čom.
na rovinu povedané, sám by som to lepšie nepovedal, alebo zase naopak sa stávajú alebo dejú sa, ja neviem ako nazvem, ukazujú sa prípady, že ľudia, ktorí boli zlí, začali byť minimálne zvedaví, že moment, a tu za niečo deje. A proste začali sa zaujímať o alternatívu. A proste, keď už celá táto korona kríza proste prišla, myslím, ako tle hovorím, nie prišla, ale doľahla naplno. A čo ináč veľmi zaujímavá, by som povedal, zaujímavý, neviem, jav, fenomén, že tí ľudia sa začali obracať. Normálne sa akože otočili a začali riešiť niečo, že fúha, ale čo by som ja mohol dobre urobiť? A to je to, že ten človek častokrát nevie a začne riešiť zľava sprava. Dobre, to je druhá vec, ale vôbec, že ten človek mal alebo má tú snahu, že ako by niekomu mohol nejak pomôcť. A to je tiež taká ináč dosť zaujímavá vec. Taký fenomén, ktorý naozaj, poviem to tak, nikdy sme ho zažívali sme ho často, ale nikdy sme ho nezažili tak masovo, ako práve od toho konca apríla, čiže konca dubna tohto roku 2020, lebo toto je už na konci novembra, čiže listopadu vysielané. Takže preto hovorím, teda budem, znovu zopakujem rok 2020, že tí ľudia ako keby naozaj, že fúha, tu sa fakt bolia čo mení, že to je pozitívna ako pozitívne potvrdenie, že naozaj, teda pozitívne akože s určitosťou, že ale tu sa naozaj niečo mení, keď aj tí, a ja nechcem povedať, že či zlí alebo zatrknutí, proste takí tí negatívni ľudia, a zase naozaj, ktorí nie sú úplne, že teda neboli, že úplne, že nejaké stratené prípady, a zrazu z ničoho nič sa to u nich začína otáčať. Čiže to je také, ako vyslovene, ťažko to aj definovať, že čo. Ale proste ako naozaj podľa mňa, a tých ľudí je veľmi veľa. Veľmi veľa, ako v porovnaní s tým, čo bolo v minulosti, je to extrémne veľké množstvo týchto ľudí. Čiže z môjho uhla pohľadu nie je ni o čom. Je to pozitívne, teda ako jednoznačná konformácia, čiže jednoznačne, že je to tak. Je to tak, je to to potvrdenie. Že my sme sa od toho starého kontextu existencie odstrihli, že sme vypli starý Matrix a poďme. Máme voľné ruky a poďme do toho. No. To je to, že a čo ma aj tak ako dosť, som nepovedal dosť, ale ma to veľmi pozitívne prekvapilo, že čoraz viac a viac ľudí je, alebo poviem, si uvedomuje, teda čoraz viac a viac ľudí si uvedomuje, teda tí ľudia si uvedomujú, že áno, dobre, tak máme tu niečo nové, s čím sme sa ešte doteraz nestretli, a to je, že voľnosť. Hej, že poďme si, ako sme voľní, hej, a poďme do toho. Ale naozaj ako za týchto posledných pár týždňov, lebo ono to strašne rýchlo naberá na obrátkach, všetko to je neuveriteľne dynamické, a ľudia si začínajú vo veľkom uvedomovať, že fajn, ale s voľným prístupom, proste s tým, že fajn, že konečne si to môžeme vymodelovať, vybudovať tak, ako chceme, my sami. Takže s týmto prichádza aj jedna vec, a to je zodpovednosť.
že musíme k tým všetkým veciam pristupovať zodpovedne. Nielen, že prikapujeme, že komplexne a neviem čo, ale zodpovedne. Lebo prikapujem, človek si nožom odreže na krajec chleba, ale dostane amok, dostane záchvat zúrivosti a môže niekoho zabiť. Dopíchať ako dobodať. Príklad poviem, keď je zima strašne veľká, tak ako jasné, však všade je nejaký plameň alebo niečo, ale hlavne keď je človek vonku, tak plameň proste oheň ho zohreje. Ale keď zabudne cigaretu alebo proste volačo, tak velikánsky oheň mu spáli dom, v ktorom môže zhorieť. Ak nestihne včas utiecť. Ďalší príklad, voda. Bez vody 3 dní nech človek nepije, zomrie. Ale ak je veľká voda, to znamená povodeň, no tak príde práve ten spomínaný dom, auto, pozemok, všetko schytí, všetko voda odnesie. A toto je to, že je to aj s touto zodpovednosťou, teda zle hovorím, s touto voľnosťou, s touto slobodou, že na jednej strane áno, je to super vec, ale prečo som ho spomenul práve tieto konkrétne tento nôž, oheň a vodu, že ona, tá sloboda, je dvojsečná zbraň. Na jednej strane veľmi dobrý sluha, čiže viem, keď chcem a keď viem, mám solidnú predstavu, čo chcem vybudovať a ako to chcem vybudovať. A na druhej strane to vie byť veľmi zlý pán, keď nepristupujem k danej veci zodpovedne. A ja to by som možno povedal ako takú, použil by som to ako takú záverečnú myšlienku na, alebo pre dnešné vysielanie, že buďme radi, tešme sa, že nám okolnosti, že nám osud doprial voľnosti a slobody, aj keď vravím všetko naokolo, teda koronavírus a finančno-hospodárska kríza a vravím depresie a je neviem, lokálne konflikty vojnové, tak nevyzerá, ale tešme sa z toho, že máme slobodu na strane jednej, ale pristupujeme k nej zodpovedne na strane druhej, aby sa nám zo slobody ako dobrého, nenazvem sluhu, ale povedzme pomocníka, nestal veľmi zlý pán. Takto by som to ja dneska, neviem, ukončil alebo završil toto vysielanie. Teda, Peter, ty si to trefil úplne presne, človeče, to je uveriteľné. No. Čo myslíš teraz konkrétne? Ne, myslel som to, že si to trefil časovie úplne presne, víš? Ja tak. No. Takže ďakujem, ak môžem, chcem poďakovať tebe za moderovanie, celému realizačnému týmu SVC za pravidelné poskytovanie priestoru a teším sa na vás o 2 týždne. Majte sa pekne. Přátelé, toto byl pořád už druhý dnešní večer ze Studia Morava. Já se s vámi loučím. Doufám, že vás tyto myšlenky, které tady padly, kde vám jednoducho z těchto myšlenek, doufám, dojde, jak obrovská síla se v ní skrývá, protože mnohdy právě spousta lidí si myslí, že takové ty famózní sdělení, ty zázraky, jsou to důležité, co potřebují slyšet, ale ať se podívají zpětně do svých životů, zdali tyhle sdělení a tyhle zprávy něco udělali z jejich životy. A zda právě taková jednoduchá věc, jako se začít na lidi kolem sebe usmívat, začít se měnit, být jiným člověkem, nenechat se tak rychle vytočit, být pozitivní a měnit tím to pozitivní vědomí celého lidstva, protože my to nemůžeme chtít po druhých, když to nebudeme dělat sami. A kdo jste mi zažili třeba na nějakém srazu SVCS, tak víte, prostě jsem usmíval, že se pořád směju, že žertuju,
že se snažím takový být, a když se budete bavit s mými známými, s lidmi, kteří mě znají od malička, tak vám to doufám potvrdí a snad to tak je a nemluví to ego a já vám přeju, abyste to viděli a abyste právě do toho velkého ranku toho pozitivního kolektivního vědomí přispěli i svou pozitivitou, i tím, že budeme mít novou a lepší budoucnost. Já vám děkuju, děkuju Petrovi Insiderovi, přátelé, a přeji vám příjemný dobrý večer a zvu vás na další pořad, protože tady bude ANS. Dneska myslím, že bude vysílat Helena s nima, takže já vám přeju příjemný poslech a určitě zůstaňte tady s námi na vlnách svobodného vysílače CS. Dobrou noc.